Sexy, povedz slovo. Prečo určite má nakrúcať? Vieš prečo? Lebo som prišiel o všetky svoje dokumenty, takéto multimediálne, lebo som ich sformatoval harddisk a potrebujem urobiť nové. Je to prdeli. Tam si... Ty si proste prvé skúšal zvieratko. Od teraz už sa tak nesprávam. A dal som tam aj také veci, ako keď si chcel hodiť lano, keď ti nechceli predať hotdog. Som rád, že už ich tam nemáš. Ja ich nejak dostanem ešte. A každopádne, teraz si nechceš hodiť lano, to je pekné. Tu je Nemec, ktorý je videdenec a vlastne nemôže ísť spať k Luise. Lebo... Grüße dich. Prečo nemôže ísť spať k Luise? Lebo ma odýmala. Lebo si zašpil sedačku sexy. On si zajebal sedačku. Keby si nezašpil A to zase si dá. Proste akože úplne že výhovorky. Trošičku. Keď sa pozrieš do Ale to toho, nevadí. žiadny telefonát nenájdeš. Čo vytrájaš? Hľadám log. Na čo, jaký login? Log. Denník. Nechaj si to niekde. No, idem